Slovenska v Štielsnine to nie je len majestátna historická stavba v meste, ale aj názov novej knihy. Do čitateľského života ju slávnostne uviedli v nedeľu 18. júna. Odborná publikácia na svojich 100 stranách zahŕňa 700-ročné obdobie histórie súvisiace s kaštieľom a jeho majiteľmi od prvej písomnej zmienky o Snine z roku 1317, ktorá sa nachádza v listine uhorského kráľa Karola Roberta z Anjou až po súčasnosť. Kniha sa zameriava tiež na okolie, ako sú hospodárske budovy a park. Upútava grafickým dizajnom i kvalitnou tlačou. Je členená do troch častí, plná fotografií i historických dokumentov. My sme sa rozhodli, že 700. výročie mesta, teda prvé písomné zmienky o meste, budeme dôstojne oslavovať. A takýmto duchovným vrcholom pre mňa je práve táto kniha. Venovali sme jej veľa pozornosti, robili sme ju s láskou. Veríme, že ju aj takto Sinčania príjmu. Táto knižočka, myslím, že tu veľmi chýba, pretože mnohé tie informácie o kaštieli, tak ako jedna z autoriek hovorila teda, že kaštiel mal to šťastie, že mnoho vecí sa zachovalo v archívoch a bolo ich treba dostať do takejto ucelenej podoby, takže si myslím, že nielen pre informáciu, ale možno, že aj pre štúdium mladých v budúcnosti bude veľmi, veľmi potrebná. Knihu na cestu k čitateľom vyprevadili v sprievode kvetov z priľahlého parku a vodou z Cirochy. Úlohy krstných rodičov sa zhostili primátor mesta Snina a riaditeľ Vyhorlackého múzea v Humennom. Každá vec, ktorá ide do života, ktorú niekto pripraví, má svoj zmysel. To som spomínal aj v tom svojom príhovore. V podstate osud tohto kaštieľa sledujem od samotného začiatku, od času, keď bol ešte ruina. A potešila ma tá aktivita, že vôbec kaštieľ sa dával do poriadku a že nielen kaštieľ, ale aj činnosť v ňom je už skutočne na úrovni doby a dovolím si tvrdiť, že sa približuje skoro profesionálnemu múzeu. Som veľmi rád, že takáto publikácia vznikla a pevne verím, že bude prínosom nielen pre laickú verejnosť, ale aj pre odbornú verejnosť. Na tvorbe, výrobe a prezentácii knihy sa podieľalo takmer 20 ľudí. Jej autormi sú doktorka Daniela Pelová a inžinier Miroslav Buraľ. Zostavovateľom a odborným redaktorom je doktor Martin Molnár. Kalendárium novodobých udalostí života kaštieľa spracovala magisterka Viktória Capová. Zostavovateľkou a zodpovednou redaktorkou knihy je doktorka Daniela Kapráľová. Myslím si, že v tomto regióne je hrozne veľa bielých miest, a je na historikoch, je na muzeológoch, na galeristoch, aby ukázali, čo v nás je. To znamená ten potenciál, hlavne duchovný. A tá knižka je vlastne taká jedna kvapka do toho, aby to biele miesto zmizlo. Že by sme urobili jasné, že to je výskumná záležitosť, je možné, že o rok, o dva nejaké ďalšie veci ešte prídu k tomu, ale my sme to nejak zhrnuli do tej knižočky a chceli sme povedať, že áno, tento kaštieľ bol zrenovovaný, pracujeme, chceme o tom dome, kde bývame, vedieť čo najviac a chceme ho ponúknuť aj Snínčanom. Podľa môjho názoru je vôbec cenné to, že takáto kniha vyšla. Že vyšla v takomto rekordnom čase a že sme mohli byť pri jej krste. Pani doktorka Pelová je skutočnou odborníčkou. Fakty, ktoré sú tam vlastne odpublikované, sa zakladajú na faktografických archívnych dokumentoch a určite budú pre ľudí, ktorých zaujíma história, prínosom. A samozrejme, že aj pásaž pana Burála viac menej podáva obraz o kašteli, ktorý bol doteraz menej známy a určite si nájde aj u odbornej verejnosti kladnú odozvu. Milým prekvapením pre približne 150 účastníkov jej slávnostnej prezentácie bolo jej venovanie a autogramiáda. Kniha vyšla v 1000-kusovom náklade, aby poučila i potešila. Tak ako všetkým návštevníkom tohoto kaštiera počas 4 rokov jeho novodobej histórie, aby tak ako návštevníci našli, a verím tomu všetci, takého dobrého ducha, ktorého sme zachovali pri rekonštrukcii kaštiera, rovnako ako všetkým tým, ktorí túto publikáciu otvoria, aby na nich dýchol ten dobrý duch histórie Sniny. Je to odborná publikácia, ale nie je vyloženie len pre odbornú verejnosť. Určite si ju prezrú aj s fotografiami a s inými dokumentmi tí, ktorí trošku o históriu záujem majú. A verím, že ten, kto je trošku patriot a má Sninu rád, tá kniha bude u neho v knižnici mať miesto.
práve ak držíte knihu v ruke a si otvoríte a začnete čítať, vtedy sa vžijete do tohto príbehu, do histórie, do všetkého. Tak myslím si, že knihy sú vzácnosť, ktorú by si každý človek mal vážiť. Verím, že túto knihu si zoberie čo najviac čitateľov a že budú mať z nej obrovský, obrovský zážitok a hlavne dobrý taký odborný pohľad na minulosť, na celú tú históriu. Takže želám tejto knihe veľa, veľa úspechov. Aby tú knižku prijali so srdcom, že to bolo skutočne robené z lásky. Celý zámer bol dať niečo do ruky, čo by rozprávalo o tomto kaštieľ, lebo Snečania dlhé roky tento kaštieľ videli ako nejakú zrúcaninu, už skoro. A zrazu, keď tento kaštieľ ako Fénix vstal z popola, tak sme chceli ešte dať takú čerešničku na šľáčku, že nech majú aj tú knižku, aby vedeli, odkiaľ pochádzajú, že v tomto meste je jedna krásna pamiatka a ešte k tomu treba dotvoriť, revitalizovať park, treba tu cirochu, robiť nejaké korzo a budú tu mať, myslím si, veľmi krásny kút v meste, kde budú môcť oddychovať. Slávnostnú atmosféru nedeľného podvečera umocnil koncert hudobnej skupiny Lotz Trio. V spoločenskej sále kaštieľa ožila dávna hudba, ktorá sa hrala na šľachtických dvoroch v 18. storočí. Zosniny Iveta Buraľová. Dovolujem si oznámiť vám a prostredníctvom vás vlastne všetkým občanom, že v nasledujúcich voľbách do vyšších územných celkov sa hodlám uchádzať o miesto župana v Prešovskom samosprávnom kraji a aj o miesto poslanca za okres Poprad. Môj program je jednoduchý, dá sa shrnúť v troch základných slovách a tie slová sú práca, prostredie a prosperita. Program, ktorý ponúkam, je spoločný pre Prešovský a aj Košický samosprávny kraj. Má to svoj zmysel, svoj účel. V rámci zavedenia tohto programu je možné v pomerne jednoduchým spôsobom vytvoriť až 25 000 pracovných miest. Jedná sa prevažne o robotnícke povolania, ale nie len, pretože každý podnik, aj ten najúspornejší, má minimálne 15% a viac, až do 20% manažerských pozícií. Sú tam účtovníci, počítačoví odborníci a podobne. Takže vytvorenie týchto miest a vyplácanie miest ľuďom roztočí ekonomiku a mal by spôsobiť podstatné zlepšenie životnej úrovne v našej krajine. Áno, je to občianska iniciatíva Verejnosť pre rozvoj východu. Takýto program máme vyvesený na webovej stránke tejto občianskej iniciatívy. Webová stránka má adresu www.vprv.sk a takisto na mojej webovej stránke pavolgasper.sk sa dá tento program nájsť. Budem sa uchádzať o miesto župana aj poslanca ako nezávislý kandidát. Koľko podpisov budete potrebovať, lebo tým, že ste nezávislí, tak myslím, že tam je určitý počet tých podpisov, nie? Na miesto župana sa vyžaduje 1000 podpisov a na miesto poslanca 400 podpisov. By som sa ešte opýtal, že ako bude prebiehať vaša kampaň konkrétne? Budete chodiť po teréne po celom Prešovskom samosprávnom kraji? Určite aj. Kampaň v zmysle zákona má svoje obmedzenia. V podstate teraz sa jedná o propagáciu programu. Konalo sa už prvé prezentačné stretnutie 15. júna v Bretejovciach. Niekoľko desiatok ľudí, tam bolo približne polovica starostov, jedna štvrtina podnikateľov, ďalšia štvrtina občianskych aktivistov, environmentalistov. Tí, čo vydržali do konca, zatlieskali a všetci do jedného podpísali prehlásenie, že tento program je dobrý, zmysluplný a že ho budú podporovať. Môžeme teda zhrnúť to tak veľmi, veľmi jednoducho a krátko, že v podstate idete so zeleným programom pre Prešovský kraj?
Áno, do kampane idem so svojou obmedzenou čiastkou, ktorú som si nasporil. Nie sú to žiadne 100-tisícové sumy, sú to radovo menšie čísla. A vytvorím na svojej webovej stránke príležitosť, aby tí, ktorí chcú, ma mohli podporiť aj finančne, aby nedošlo ku zneužívaniu alebo ovládnutiu celého programu alebo občianskej iniciatívy nejakými finančnými záujmami, tak maximálna výška príspevku bude obmedzená na 300 eur. Ja kandidujem s cieľom, aby som mohol z pozície župana poskytnúť ľuďom na východnom Slovensku podstatne komfortnejší život a podstatne kvalitnejšie podmienky na život na východnom Slovensku. Tohtoročná levočská púť na Mariánsku horu sa nesie aj v znamení 770. výročia začiatku týchto pútí. V súčasnosti sú hodnotené ako štvrté najväčšie v rámci Európskeho združenia Mariánskych svätýň. Okrem toho ďalším jubileom je 70 rokov, čo uplynulo od zasvetenia celej spišskej diecézy Nepoškvrnenému srdcu Panny Márie spišským diecézným biskupom Božím sluhom Jánom Vojtašákom, a pochopiteľne k tomu sa pridružuje aj 100 rokov, čo uplynulo od fatimských zjavení. Púť začína v sobotu 1. júla o 9. ráno fatimskou sobotou, ktorú povedie Amancius Akimiak, ktorý bude celebrantom aj následnej svätej omše o 10. hodine. Otváraciu odpustovú svätú omšu o 17. bude už tradične celebrovať levočský farár a rektor oboch bazilík Monsignor František Dlugoš. Ordinár ozbrojených síl a zborov Slovenskej republiky Monsignor František Rábek povedie svätú omšu o 19. a o 21. to bude svätá liturgia východného obradu. Nočný kultúrno-duchovný program bude tentoraz ladený v duchu ľudovej hudby. Trošku je zmena v žánre, pretože sme pozvali v Kysucký prameň, je to ľudová hudba s mariánskymi piesňami, so svojím koncertom veľmi obľúbená. Od polnoci až do 7 hodiny rannej sú na programe ďalšie 3 omše, ale i eucharistická poklona s procesiou a pobožnosť krížovej cesty. Dosť zásadná zmena z pohľadu organizátorov nastáva v ruženci o 8:30. Pretože ten je spojený práve so zasvedzujúcou opätovnou modlitbou spišskej diecézy a s posvetným ružencom. Ten sa bude predmodlievať a modlitbu predniesie spišský diecézny biskup Monsignor Štefan Sečka v nedeľu ráno. Hlavným celebrantom slávnostnej odpustovej svätej omše bude jeho eminencia kardinál Mauro Piacenza, hlavný pápežský penitent. Otec kardinál je nielen penitenciárom, teda stojí na čele pápežskej kúrie, ale je aj prezidentom združenia alebo hnutia nadácie Pomoc cirkvi trpiacej a osobne pozval všetkých pútnikov na toto významné duchovné podujatie. Na náročný pútnický víkend sa pripravuje i mesto Levoča, v ktorom bude počas obidvoch dní obmedzená a regulovaná premávka. 1. a 2. júla je to sobota, nedeľa, je to vlastne aj sviatok navštívenia Panny Márie a je to vlastne ten odpustový deň a preto očakávame väčší počet pútnikov. V prípade, že by naozaj bolo dobre počasie, musíme sa dostatočne pripraviť na to. Určite dojde k dopravnému obmedzeniu, a to v tom štýle, že bude uzatvorené celé na meste majstra Pavla, ako je Košická ulica a ulica pri športovcov smerom k zimnému štadiónu. Vodiči prichádzajúci do Levoče budú môcť svoje vozidlá zaparkovať na miestach na to určených. Budú stanovení regulovčici na každej jednej križovatke, ktorí budú usmerňovať vlastne pohyb motorových vozidiel a samotné parkovanie týchto vozidiel. Vzhľadom na potrebu zväčšenia počtu parkovacích miest obracia sa mestská polícia aj na majiteľov motorových vozidiel na sídliskách. Aby svoje motorové vozidla, pokiaľ je to možné, odparkovali vo svojich garážach, aby teda mohlo čím viac navštevníkom zaparkovať na týchto určených parkoviskách. Pozornosť si zasluhujú aj informácie týkajúce sa osobnej dopravy po čiastočne zrekonštruovanej ceste na Mariánsku horu i z nej, kde budú mať vjazd povolené len autá so špeciálnym VIP označením. Vzhľadom na charakter prác v rekonštrukcii cesty farský úrad vie
výrazne obmedzil tohto roku vydávanie tzv. VIP, nazývame to vstupky alebo povolenia umožňujúce vjazd na Mariánsku horu. Pútnici sa budú môcť v sobotu dostať na Mariánsku horu aj prostredníctvom kývadlovej autobusovej dopravy. Bude premávať v sobotu 1. júla v čase od 7 hodiny do 12. To znamená, svätá omša je o 10. a potom bude tá kývadlová doprava zvážať týchto navštevníkov smerom dole z Mariánskej hory. Po skončení púte v nedeľu od 12. do 14. hodiny bude zakázaný vjazd na Mariánsku horu pre všetky vozidlá s výnimkou záchranárskych zložiek. Vzhľadom na očakávaný nápor pútnikov organizátori odporúčajú zdravotne handicapovaným záujemcom o púť využiť iný termín. Odporúčame, vozičkári majú svoju osobitnú a veľmi peknú púť. Je to 14. septembra tohto roku. Starší ľudia 5. júla na sviatok svätých Cyrila a Metoda je osobitná púť kresťanských seniorov Slovenska. Počas týchto akcií, pretože sezóna trvá do 31. októbra, 2017. Prístup na Mariánsku horu nie je nejako výrazne limitovaný, i keď vždy bude vzhľadom na charakter komunikácie koordinovaný a regulovaný do istej miery. V každom prípade je potrebné rešpektovať prenosné dopravné značenie i pokyny polície a usporiadateľov a dbať nielen na vlastnú bezpečnosť, ale aj tých okolo. Minuloročný južanský temperament tento raz vystriedalo rídzo-slovenské hokejové nadšenie. Ako povedal nezameniteľný Mišo Hudák v prestrojení za 100% hokejistu, tento šport je momentálne v kríze. Jediný, kto môže zachrániť slovenský hokej, to sú dievčatá zo Spiša. A tak na ľad vykorčuľovalo 9 finalistiek. Z Horky, Popradu, Hrabušic, Kežmarku, Harichoviec, Rudňan, Spišskej Novej Vsi a Košíc. Úlohy porodcov sa zhostili známi reprezentanti, na ktorých v úvode gala večera čakala neľahká úloha. Pri voľných disciplínach sa na pódiu ocitli spolu s dievčatami ako účinkujúci. Príjemne som prekvapený, som tu prvýkrát, nie ako Jarino, ten sa tu zúčastnil, takže pre mňa je to niečo nové. Pre mňa je to vlastne prvá miska, takže príjemný zážitok, určite som si to užil. Bol som prekvapený, že nás do toho zapojili, absolútne nám o tom nič nepovedali, ale nakoniec si myslím, že aj tá improvizácia, či z našej strany, alebo zo strany finalistiek, bola si myslím, že na jedničku. Jaro je vyrozený rád, že prišiel dneska. Bolelo? Bol som veľmi prekvapený, že vlastne dá sa povedať takýmito ľahkými nejakými ťahmi ma dostala žena na zem, čo som čakal, že ako teraz, že letná príprava mi začala, že budem trošku silnejší, ale klobúk dole, ako ak takéto umenia vedia dievčata, tak aby sa chlapi báli. Okrem boja z blízka zvaného Krav Maga v podaní súťažiacej s číslom 1 Kristýny Ondrišíkovej predviedli finalistky aj iné umenie. Druhá v poradí vyštudovaná zdravotnícka asistentka Veronika Gildejno ukázala publiku poskytovanie prvej pomoci pri sledovaní hokejových zápasov. Figuranta jej pritom robil Tomáš Tatár. Bola vám poskytnutá taká prvá pomoc ako dnes večer? Nie, bolo to poprvýkrát a môžem si asi zaklopať na drevo, dúfam, že to bolo posledný krát. Keby bola taká nejaká sympatická sestrička, tak by nebolo. Tak doma by mi to asi neprešlo, ale tak. Bolo to v rámci zábavy a programu, takže v pohode. Vo voľných disciplínach nesmel chýbať tanec. Trošku netradičný, až s troma porodcami predviedla Veronika Dičáková. Na street dance sa zamerala štvrtá v poradí Natália Dzurilová. Akrobatické kúsky, tzv. Pole dance, zvládla Diana Blahútová. Tanečné umenie so svojou 7-ročnou Fenkou sa pokúsila Henrieta Zvarová z Rudnian. No plné hľadisko sa štvornohej Lily nepozdávalo, a tak sa radšej ukryla za mantinel. Nevieme presne, kde je pes zakopaný, ale hľadáme. Čo bolo pre vás, čo sa týka súťaže, také najnáročnejšie? Valná disciplína, ktorá mi ani nevyšla. Bolo veľa stresu z toho, že tam bolo veľa ľudí a ten psík bol z toho v šoku. Pri tangu Argentino si partnera Barbory Vitekáčovej vyskúšal Martin Révaj. Baška, vyšlo to podľa tvojich predstav? Tak jednu vec si zabudla, priznám sa. Zaviazať oči Maťovi, že? Ja presne, mám na túto šatku a zabudla som. Nevadí, no. Čomu zaviaš teraz?
Pomocou Afroameričanov a Ľuba Vajca zatancovala 20-ročná Košičanka Zlatica Kudrecová. Aký je tanečník? Super! Hýbal sa, vrtil sa do rytmov. Bolo to zaujímavé v tom, že úplne od začiatku sme nevedeli vlastne, ktorá miska si nás vyberie a na akú disciplínu si nás vyberie, takže bola to zábava. Užil som si to. Vo voľných disciplínach sa našlo miesto aj pre šport. Jak malé deti. Ten si zvolila študentka hotelovej akadémie Martina Girmanová. Popri 18-ročnej Novovešťanke si 5 minút slávy užili Marek Hrivík a Michal Hlinka. Po jedinečnom úvode sa diváci dočkali promenády v plavkách, ktorá je tradične potešením hlavne pre pánov. V krásnej finálovej deviatke pribudla ešte jedna kočka s krásnym hlasom. Speváčka Beata Dubasová. Daj mi ruku, oblačka, stačí dotyk možno pár, vydrž ti, keď budem ja, veď na konci som predsa hrá. Poďte všetky dámy a so zberami. Už pri promenáde šiat vo farbách trikolóry a naskok od vyhlásenia výsledkov. Ako prvá bola vyhlásená Miss Sympatia, tou sa stala Henrieta Zvarová z Rudňa. Kto si odnáša titul druhej vicemis? Finalistka číslo 7, Barbora Vitykáčová. Všetky dievčatá boli šikovné, takže každá mala u mňa palec hore, ale potešilo ma. S umiestnením nerátala ani prvá vícemis, a teda bola rovnako milo prekvapená Košičanka Zlatica Kudrecová. No a porota sa jednomyselne shodla v tom, ktorá z dievčat je tou naj, a teda Miss Píša 2017. Tak víťazkou sa stala finalistka číslo 3. 19-ročná, naozaj krásna dievčina z Hrabušic. Chápete, viete prečo vyhrala? Po mapici jeden! Ťaž som si užila naplno, pretože taká príležitosť sa v živote nevyskytuje veľakrát, takže snažila som sa to užiť naplno. Tak a toto už je štvorica najkrajších spíšiačov. Sledujte nás aj naďalej a dozviete sa, kam a s kým pocestuje Miss Píša 2017. Ja netuším. Aké boli reakcie rodičov na jej víťazstvo, aj to, ako sa páčil gala večer hosťom. Krásne ženy, exkluzívna porota, hudobný hosť a nezameniteľný Michal Hudák. Tak by sa dal v skratke charakterizovať 21. ročník Miss Píša 2017. Ako je už dobre známe, ikonou súťaže je vždy pripravený moderátor, ktorý neuveriteľným spôsobom dáva gala večeru tú správnu šťavu. Čo to mi povedali, že sa obleč normálne, ale ja som musel prísť v drese, tá som si aspoň lakovky zobral. Mišo Hudák je strašne vtipný, dokáže, ja neviem, možno aj z nejakej niekedy trápnej situácie vytvoriť najviac vtipnú vec na svete. Tak bola to zábava, zase nová skúsenosť pre nás, pre tých, čo sme tu ešte neboli. Skvelý, myslím, že vytvoril perfektnú atmosféru, je to vidieť, že je zbehnutý, je to vlastne komediant, bol veľmi veľakrát som sa zasmial a myslím, že bez neho by to určite nebolo ono. Mišo opäť nezostal nič dlžný svojej povesti a ako porota, tak aj dievčatá pri ňom zažili krst ohňom. Laďka Kudrecová z Košic, ako si ty zablúdila do Spiskej? To nie je tak ďaleko. Presne tak. Pešo, 2-3 dní, pohode. Vieš, čo je to platonická láska? Viem. Áno, je to láska ženy k platu. Do Dubaja by som chcela ísť. Do Dubaja? Vlákom zo Svidníka s prestupom v Kisaku. Jasne, dobre.
ty sa venuješ tancu profesionálne, alebo nie? Áno, venujem. Nie je to vidno, ale žartujem, ja samozrejme, blbý vtip, ale tak čo mám robiť. No nie len interview, ale aj voľná disciplína ich dokázala potrápiť. Vtedy sme mali ukázať, čo je v nás, odviazať sa. Malo to byť aj trošku vtipné, bala som sa porodcov. Tréma bola veľmi veľká, pretože na generálke sa nič nedarilo, ale tak v konečnom dôsledku to vypalilo celkom dobre, takže som spokojná. Taktiež voľná disciplína, ale potom prešiel strach na začiatočné korčule. Ste pozerali aj na to, či dievčatá vedia korčuľovať? Priznám sa, že tú prvú disciplínu, ako vybehli v korčuliach, tak sme si všimli až po tej disciplíne, že to máme hodnotiť. Celý večer zvládlo 9 finalistiek, tak povediac úspešne. Pri voľbe najkrajšej spíšiačky však mala posledné slovo porota. Hokejisti neraz vádzajú na ľade tvrdý boj, no pri hodnotení sa nekričalo a dokonca ani nebilo. Porota sa demokraticky dohodla na poradí. Boli tam aj také nápady, že nemôžeme vyhlasiť teba brachom. Tento rok môžem povedať, že fakt bolo z čoho vyberať. Ako prvé miesto nebolo pre nás až tak náročné ako druhé a tretie. Je ľahšie hrať hokej alebo vyhlasovať mis? Tak asi hrať hokej, lebo predsa len to hrám od malička a už som zvyknutý čo a ako, a takto trochu nervózny som bol. Na pódiu som zabudol aj meno, takže som sa musel pozrieť na telefón a zistiť, ako sa volá. Víťazkou sa stala finalistka číslo 3. Neviem, ja som neverila, rozplakala som sa, prvé pocity som nejak ani nevnímala, ale hlavne bola radosť aj z výhry, aj radosť, že tá drina stála za to. Oslavujú rodičia úspech svojej dcery? Áno, oslavujeme. Vedeli ste, že bude taká úspešná? Verili sme, že áno. A boli aj slzy u ocka? Na krajičku. Vyčakával ste? Áno, veľmi, hlavne od toho tretieho miesta, keď sa to vyhlasovalo. No a už pri tom prvom to bolo veľké napätie. Miss Píša získala okrem korunky, šerpy, kytice a vecných cien i pobyt na Floride. V živote som v Amerike nebola. Na americkom kontinente si však nebude dovolenku užívať sama. Čiže by nebolo smutno, tak viete, s kým poletí? Bolo veľké prekvapenie. Bolo veľké dosť. Bolo som strašne prekvapená a veľmi sa z toho teším. A na čo sa najviac tešia? Zážitky, celkovo, že vidím krajinu. Budem sa snažiť toho synu čo najviac tam vidieť a zažiť. Dievčatá si už týždeň užívajú tituly. No na všedné aj nevšedné zážitky budú mať celý rok. Mesto Levoča hostilo počas uplynulého víkendu historicky prvý snem Národného mládežníckeho parlamentu, ktorého sa zúčastnili delegáti všetkých mestských mládežníckych parlamentov z celého Slovenska. Národný mládežnícky parlament má pod sebou 23 mestských mládežníckych parlamentov v rôznych mestách na Slovensku. Momentálne máme spolu približne 350 členov ako jednotlivcov. Domáci organizátori vnímajú výber Levoče ako miesta prvého snemu Národného parlamentu za poctu. Je to také vyvrcholenie nášho štvoročného úsilia, že sme mohli hostiť mládežnícke parlamenty z celého Slovenska. Čiže je to aj taká odmena pre nás tých, ktorí mládežnícky parlament prenechávame tej novej generácii, a zároveň výzva pre tých mladých, aby pokračovali v tejto iniciatíve a aby naďalej organizovali takéto akcie. Dosluhujúci predseda Národného mládežníckeho parlamentu hodnotí svoje volebné obdobie ako rozbehové. Keďže to bol náš prvý rok, tak sme sa snažili to naozaj naštartovať, dať tomu nejaké tradície, aby to mohlo pokračovať aj do budúcna. A čo sme zanedbávali, bolo troška hľadanie financií, zdrojov, materiálov a skvalitňovanie našej činnosti. A pevne verím, že náš nový predseda sa toho ujme a bude v tom pokračovať v týchto víziách a cieľoch. Za nového predsedu bol na najbližšie 2 roky zvolený doterajší podpredseda Martin Rušťanský z Humeného. Mojou víziou pre mládežnícky parlament, pre Národný mládežnícky parlament je hlavne zatraktívniť túto organizáciu. Chceme, aby naozaj tie mládežnícke parlamenty sa mali koho oprieť, aby sme im boli naozaj tým hlavným partnerom, aby bolo organizáciou, ktorá naozaj zastupuje mládež, či už na vonok, v samosprávach, medzi mladými ľuďmi a podobne. Verím, že posunie Národný mládežnícky parlament oveľa ďalej a prinesie do neho nové zručnosti
a nové nejaké aktivity, činnosti. Zvolení boli aj traja podpredsedovia, Levočan Oliver Urda, Jan Drahoš z Martina a Trnavčan Ladislav Ježo. Okrem volieb mal s ním aj pracovnú časť, ktorej dominovala diskusia so štátnym tajomníkom ministerstva školstva Petrom Krajňákom a levočským primátorom Milanom Majerským. Mládežnícky parlament mesta Levoča bol vyhodnotený aj na celonárodnej úrovni ako jeden z najaktívnejších, jednak čo sa týka samotných aktivít, ale potom aj najaktívnejších, čo sa týka spolupráce s mestom. Spolupracujeme od momentu môjho zvolenia. Ja verím, že vydržíme celé 4 roky a dokonca mám taký názor, že primátor má spolupracovať s mládežnickým parlamentom hneď od začiatku. Určite sa nedalo neprísť, lebo mladých treba počúvať a koniec koncov aj pre nás na ministerstve školstva je to dôležitá agenda. Máme priamo riadenú organizáciu známu pod názvom Juventa, ktorá má práve v portfóliu riešenie otázok mladých ľudí. Ja to vnímam veľmi pozitívne, lebo stretli sa tu naozaj skvelí mladí ľudia, ktorým záleží na svojich regiónoch. Tá diskusia je veľmi dôležitá, veľmi kľúčová, lebo čo ich naozaj prijala excelentne. Myslím, že je tu tvorivá atmosféra. My počkáme na tie výsledky, ktoré tu odzneli a odznejú a v konečnom dôsledku sme ochotní potom spolupracovať a snažiť sa podporiť aktivity týchto mladých ľudí. Pre účastníkov snemu, no nie len pre nich, pripravili usporiadatelia aj hudobný večer, na ktorom sa predstavili mladí domáci umelci. Keď boli zvedaví, čo to mám pod lúskou, odháňala som ich zelenou. Projekt Hudba je riešenie mládežníckeho parlamentu vlastne s takou, nazvime tú nudou v meste, keďže obyvateľia sa sťažujú, že nič sa tu nedeje. Tak sme chceli takýmto spôsobom nejak oživiť toto mesto a vdýchnuť ducha do námestia. Pretože ľudia v Levoči sú, to je taká moja teória, že ľudia v Levoči sú v podnikoch zašití, ale treba ich vyťahnuť do mesta, aby sa spoločne zabavili a vytvoriť tu nejakú takú komunitu ľudí. Zaujímavo a nezvyčajne pôsobilo námestie v Snine vo štvrtkové popoludnie 15. júna. Odohrával sa tu generačný šach. Takto sme nazvali akciu, kde sme chceli, aby sa zapojili od maličkých detičiek až po dôchodcov a skôr narodených. A zjavne sa nám to podarilo, pretože máme najmladšieho účastníka, ktorý má 7 rokov a najstaršieho 70-ročného. Takže na to, že to je prvýkrát, tak som spokojný. V spolupráci s Mestským kultúrnym a osvetovým strediskom podujatie pripravilo miestne centrum voľného času. Som rád, že aj centrum voľného času sa podieľa na aktivitách, ktoré sú spojené s oslavou 70. výročia prvej písomnej zmienky o Snine. Čiže tu vidíme, že máme pred sebou veľa šachovníc, ktoré čakajú na svojich užívateľov. Ja verím, že prídu a že si zahrajú túto krásnu hru, ktorá si vyžaduje hlavne trpezlivosť, ale hlavne aj objektivitu. 50 šachovníc čakalo na svojich hráčov. Lákavá a atraktívna bola nadrozmerná šachovnica. Po úvodnom zahájení podujatia sa rozohrala prvá partia. Skončila gentlemanskou dohodou. Pre mňa osobne šach znamená to, že pri nej sa ozaj človek naučí trpezlivosti, lebo musí rozmýšľať poriadne. A kde si som čítal, že keď vidíš na šachovnici dobrý ťah, tak dobre sa pozri, určite nájdeš aj lepší. Čiže tak by to mohlo byť aj v živote. Ja hrám šach rekreačne, samozrejme, na odreagovanie z pracovných povinností. Človek sa ťahne do hry a potom už nemyslí na tie problémy, ktoré sú. Šach v meste sa teší veľkej popularite. Každý mesiac sa tu koná žiacka šachová liga, ktorej sa zúčastňuje približne 80 žiakov zo Sniny i okolia. Do tejto súťaže sa zapojilo 39 účastníkov, z toho 7 dievčat. Prebieha s tzv. Švajčiarskym systémom, to je spôsob losovania, kde aj tí slabší hráči sa stretnú medzi sebou a nemusia sa stretnúť počas celého turnaja iba so silnými hráčmi, takže v tom taký je to trošku spravodlivý. Hrá sa na 7 kôl a časové tempo je 2x15 minút, čiže každý má na hodinách 15 minút a s tým časom musí hospodáriť tak, aby sa do tých 15 minút sprátalo. Súperov losuje počítač. Po prvom kole sa pri šachovniciach stretávajú približne rovnocenní hráči. Ten šport je, myslím si, v tom dobrý, že tam si zároveň cvičíte aj svoje mozgové závity. Udržiavate sa v tej psychickej kondícii hlavne. Veľa sa pri tom rozmýšľa. Baví ma porážať súperov a rozmýšľať pri tom,
veľa to pomáha na logiku. Tej veľkej šachovnici sa tešili predovšetkým najmenší hráči. Pod vydarené podujatie sa podpísalo aj priaznivé počasie. Celkom dobre je to aj, že pod holým nebom, že nezavretý v miestnosti. Celkom pekné je to, páči sa mi to. Keby to bolo častejšie, viacej možno. Rozdaných bolo 19 cien v 7 kategóriách. Ocenení boli tiež najmladší 7-roční a najstarší 76-roční hráči. Účastníci prvého ročníka generačného šachu sa rozchádzali po 3 hodinách súťaženia. Z Osniny Iveta Buraľová. Citroen C3 s technológiou Connected Cam. Jedinečný ako vy. Citroen. Ak hľadáte chutné jedlo, príjemné prostredie a priateľský personál, v reštaurácii Grand v Michalovciach si zaručene prídete na svoje. V tejto malej, rodinne založenej reštaurácii sú ingrediencie vždy čerstvé a osobne ich nakupuje sám šéf-kuchár. Denne tak pre vás jeho tím pripravuje prvotriedne jedlá, ktoré si môžete vychutnať v klimatizovaných priestoroch historickej budovy Grand priamo na námestí srdca Zemplína. Pripravíme pre vás rodinné oslavy, firemné večierky a aj iné spoločenské akcie podľa vašich predstav. Zároveň vám ponúkame profesionálny catering a v rámci Michaloviec aj bezplatný rozvoz chutného obedového menu. Tešíme sa na vašu návštevu. Vaša reštaurácia Grand. Počas uplynulého víkendu Sobrančania predstavili sobranské dobroty. Prvý folklórny festival ľudovej hudby, spevu, tanca i tradičných remesiel prilákal ľudí z celého regiónu. V Sobranskom magazíne vám tieto dobroty v krátkom zostrihu predstavíme. Dozviete sa napríklad, ako dlho trvá upliesť pastierský bič i v čom je jeho zemplínske špecifikum. Čo všetko sa dá vyrobiť čipky paličkovou technikou. Aj to, aké prekvapenie na záver si pripravili všetky folklórne telesá, ktoré sa na festivale predstavili. Sobranské dobroty odštartovali v nedeľu popoludní v parku pri Rušajovej vile. Aj keď možno poniektorí očakávali, že sa chutnými dobrotami nasýtia, Sobrančania si takto pomenovali svoj prvý vlastný folklórny festival ľudovej hudby, spevu, tanca i remesiel. My keď sme minulého roku sedeli nad plánom kultúrno-spoločenských podujatí na tento rok, do toho bohatého spektra sme chceli ešte niečo zaradiť,
a rozmýšľali sme nad tým, čo by to malo byť. Myšlienky boli také, že malo by to byť niečo také, čo tu má zapustené korene, čo je pre ľudí zaujímavé, čo ľudia robia a čo ľudia chcú. Rozhodnutie padlo na folklórny festival, ktorý nám tu chýbal a po ktorom sa ľudia aj dožadovali. Musím povedať aj to, že folklórny festival sme museli urobiť aj kvôli tomu, že minulého roku vznikla nová skupina folklórna Sobrančanky, ktoré tu chcem pochváliť. Sú vynikajúce a reprezentujú naše mesto nielen tu v regióne, ale v celom Košickom a Prešovskom kraji. Ja mám folklór rád, ale nikdy som nebol ani aktívny spevák, ani aktívny tanečník, ale som ešte staršia generácia, ktorá s folklórom vyrastala a vlastne celý môj život ma nejako sprevádza. Mnohí moji priatelia sú veľmi aktívni, usporiadujeme zemplínske slávnosti, gemerské slávnosti a mnoho podujatí, aby ten folklór naozaj prežil, ale po dnešku sa o tom vôbec nebojím, lebo keď vznikol prvý folklórny festival spevu a tanca v tomto období, tak je jasné, že ten folklór aj tu na Sobranecku má svoje silné korene a základy. Počas popoludnia sa na javisku predstavili všetky folklórne telesá z nášho regiónu. Do dobrej nálady prítomným hrali, spievali i tancovali regionálne folklórne skupiny Užan, Pajtašky, Zahorčane, Bežovčanky i Konušane. A v neposlednom rade aj domáci Viničiar, Sobrančanky a Sobrančaník. Všetky tieto zoskupenia v Sobranciach doteraz účinkovali len jednotlivo na rôznych spoločenských podujatiach. Tešíme sa, že v Sobranciach vymysleli takúto akciu, jak sú Sobranecké dobroty, pretože taký folklórny festival chýbal v Sobranciach. Už pomaly, ale isto vznikajú ďalšie a ďalšie folklórne skupiny. Čiže jak začneme od Bežoviec cez Záhor, vrátime sa naspäť do Lekarovec, tam sú dve, Konušanie. Krásne už spievajú chlapi. Proste tešíme sa, že sme mali možnosť sa stretnúť, vymeniť si skúsenosti, porozprávať sa kto, ako, čo robí a tým vlastne sa posúvame dopredu. Mám rád folklór, dá sa povedať, že od detstva a rád sa aj takých folklórnych slavností zúčastňujem. Aj to, čo je dnes tu, na jednom mieste sa predstavil folklór všetkých troch skupín alebo troch generácií, jak deti, tak dospelí, tak deti starší. A taktiež aj veľmi si cením to, že vystúpili aj telesne postihnutí. To bolo, myslím si, že veľmi, veľmi takým prínosom pre túto slávnosť. Pekná akcia, to je milá, zjednocuje tu ľudí a tie tradície ľudové, ktoré je treba povzdvihovať a ktoré treba udržiavať. Myslím, že to veľmi pomáha tým tradíciám ľudovým, je to vlastne naša minulosť, je to minulosť našich predkov a z toho by sme mali čerpať a z tých myšlienok, tých piesní, ktoré oni vytvorili, majú nám čo odovzdať. Aj čo sa týka toho, tých krojov a tej spolupatričnosti, ktorá sa pri tom prejavuje. Po priľudovom speve sa návštevníci podujatia mohli zastaviť aj pri viacerých stánkoch s ľudovými remeselníkmi, ktorí sem prišli svoje remeslo odprezentovať. Mohli tak obdivovať napríklad aj prácu tejto pôvodom rodenej Sobrančanky. Toto remeslo sa volá paličkovaná krajka. Odvodené od paličkovanej krajky je i to, že sa dá vyrobiť všetko. Dá sa vyrobiť ozdoba na šaty, klobúk sa dá. Ja som napríklad paličkovala aj svadobný klobúk. Venujem sa tomu už veľa rokov, 25. A pochádzam z tohoto kraja. Narodila som sa v Sobranciach. Pani Eva nám prezradila aj, čo všetko je možné touto metódou vyrobiť. Všetko. Dá sa vyrobiť doplnky na šaty, doplnky na svadebné šaty. Ja som napríklad paličkovala, hovorila som, klobúk alebo ozdoby do vlasov. A keď urobíte 10 na jednom vzorku, tak 10 ich bude originálnych. Nemenej atraktívnym remeslom sa predstavil aj Jan Ignác Hatalova. Ja sa venujem hlavne pleteniu pastierských bičov. Venujem sa tomu zhruba už 5. rok.
A po tých 5 rokoch môžem povedať, že áno, už vyrábam teda majstrovské biče, pretože bohužiaľ tu na Zempline už neexistoval výrobca, ktorý by mi teda ukázal, ako sa to robilo. Takže literatúra, internet, ľudia, ktorí mi poradili, chvála Bohu, našiel som v Banskej Bystrici takých, takže môžem povedať, že áno, teraz už je to dobre. Špecifikum na Zemplina je, že zase si musíme niečo nové vymyslieť, takže aj ten náš zemplínsky bič sa pletie úplne ináč ako na celom zvyšku Slovenska. A to je v tom, že my Zemplínčania začíname od tenkého konca so 4 remeňmi, ktoré narežeme na polovicu a ďalej pletieme s 8. Že toto je špecifikum na Zemplína, lebo na celom Slovensku sa pletie od hrubého konca so 4 až po koniec so 4 stále. Čiže toto je také naše špecifikum a to dosť bolo ťažké zohnať, ako sa to robí a hlavne tá konečná finálna úprava. Len pre zaujímavosť zisťovali sme aj to, ako dlho trvá upletenie jedného takéhoto pastierského biča. No, niekedy také 2 dni, záleží od dĺžky, hej, ale také 2 dni vám treba. Ja si robím aj ručky, hej. Toto je tiež trošku špecifikum, pretože u nás na Zempline sa tiež opletajú ručky kožou, hej. Inde sa vylievajú buď cínom, alebo sa vyrezávajú. U nás je to také zdobenie tou koženou technikou. Učím teda aj plieskať bičom, tu bolo vidno, že nie je to až také ťažké. Ak sa človek hlavne nebojí, tak vtedy sa dokáže naučiť. Nesmie sa bať. Prievodnými aktivitami boli tvorivé dielne pre deti, práca s hlinou, výstava obrazov miestnych výtvarníkov či obľúbené maľovanie na tvár. Počas podujatia sa podarilo zrealizovať aj minimálne jeden dobrý skutok. Na pódiu tu ako svoj dar odovzdali 5 krásnych obrazov z dielne žiačok základnej umeleckej školy, ktoré budú teraz skrášľovať priestory regionálnej nemocnice v Sobranciach. V jej mene ich prevzal riaditeľ nemocnice. Som veľmi milo prekvapený počinom, ktoré urobila základná umelecká škola. Chcem vysloviť pocity radosti v mene našich pacientov, že boli takto milo obdarovaní takou peknou sériou obrazov. Samozrejme, že tie obrazy si nájdu svoje miesto. V našej nemocnici máme 2 oddelenia. Jednak oddelenie pre dlhodobo chorých a jednak interné oddelenie, kde určite nájdu svoje miesto a verím tomu, že budú spríjemňovať prostredie našej nemocnice aj týmto spôsobom. Táto myšlienka nás napadla úplne v podstate spontánne, pretože kedysi som ležala ešte ja s malým dieťaťom na detskom oddelení v Michalovciach v nemocnici a tam to bolo také trošku pusté a nebolo tam na čo pozerať, tak vtedy ma to napadlo. A zrealizovali sme to teraz, čiže sme dávali do detskej nemocnice, do Michaloviec, ale samozrejme aj do Sobraneckej nemocnice, lebo tam som tiež párkrát skončila. A prečo by sme to neurobili? Záver folklórneho festivalu Sobranskej dobroty patril ako inak folklóru a ľudovej hudbe. Historicky poprvýkrát v tejto zostave sa na pódiu stretli všetci účinkujúci, ktorí si len pre toto podujatie pripravili spoločnú ľudovú pieseň. Dali sme pesničku, ktorá by nás nejakým spôsobom spájala, ktorá by hovorila o Zemplíne, o všelijaké myšlienky boli živité ľudie, hej, lebo sú tu aj národnosti, ktoré sú rusínske. Našla sa pesnička Pod vyhorlatom drevo rúbajú. V tomto roku bude zaspievaná v tom formáte, ako ju všetci väčšinou poznáme. Je tu okolo 80 ľudí, ale aj tí, ktorí sú tu ako diváci, majú poznať tú pesničku, lebo je všeobecne známa, čiže si ju budeme spievať všetci. My sme si vymysleli vlastnú verziu, vlastné slova sú veľmi pekné. Je to taká ďakovná pesnička na túto melódiu. Dúfam, že sa ujme aj tá naša a na budúci rok si ju zaspievame všetci spolu. Yeah.
keď mnohým sobranské dobroty pripomínali viac dobroty pre ich nosné jazyčky, nasýtenie v podobe nášho ľudového bohatstva iste neoľutovali. Na záver aj primátor mesta prezradil, čo je preňho tou najväčšou sobranskou dobrotou. Najtypickejšia dobrota zo Sobrania je pre mňa, no teraz ste ma zaskočili. No najtypickejšia a najväčšia dobrota sú samotní Sobrančania, ktorých mám veľmi rád, mám rád ich povahy a teším sa na každé stretnutie s nimi. Po roku do Sobraniec znova zavítajú krásne a vzácne historické vozidlá. 12. ročník prehliadky historických vozidiel Zemplín Veterán Rally sa na Zemplíne uskutoční v dňoch 30. júna až 2. júla 2017. V rámci bohatého trojdňového programu budú mať zastávku aj v Sobranciach v sobotu 1. júla od 15:30 hodiny na Gorkého ulici pri Gitarovom múzeu. Zároveň už od 13. hodiny bude v samotnom Gitarovom múzeu prebiehať sprievodný program. Pre deti sú pripravené atrakcie ako skákací hrad, maľovanie na tvár, keramické dielne či výučba hry na gitare. Letová agentúra Vojtom Production prináša už 20. ročník Miss Domaša 2017 na Tíšave. 7. a 8. júla sa na vás tešia David Koller, Beata Dubasová, Marian Čekovský, Igor Kmeťo mladší, Filsy, DJ EKG, skupina Traky a ďalší. Moderujú Mišo Savo a Barbora Rakovská. Generálni partneri VT Hadice a Plast, Pekáre Nela, Haldi Plus, Big Bike, Cycling Vision. Hlavní partneri Radio Express, Nadácia TV Joj a Hotel Placey. Partneri. Tak poď sem. Production vás 2. až 4. augusta pozýva do Sniny na jubilejný 15. ročník Open Air Festivalu Rock pod kameňom. V rekreačnej oblasti Rybníky to tento rok na vás rozbalia. Nemecká roková kráľovná Nena, švédsky Arch Enemy a Blue Steels, fínsky Amorphis, švajčiarsky Back and Black, nemecký Axis, ale aj české a slovenské kapely. Vanastovi Vieci, Horký že slíže, Bižuterier, Alkehol, Harley, Turbo, Doga, Limetal, Metropolis a ďalší. Reklamní partneri, produktoví partneri, mediálni partneri. Viac na rockpodkameňom.sk. Vstupenky v sieti Ticketportal. Vyhrajte let balónom od obchodného centra Zemplín. Za 4 nákupy v hodnote 50 eur. Žrebovanie sa uskutoční na podujatí Veterány v nedeľu 2. júla pred obchodným centrom Zemplín. Začíname o 9. Uvidíte stovku historických aut, zaspieva kapela Country Beat, uvidíte tanec na tyči a pre deti máme pripravených množstvo atrakcií. Skákací hrad, autíčka, trampolínu, maľovanie na tvár a mnohé iné. Všetko zadarmo. Tešíme sa na vás pred obchodným centrom Zemplín 2. júla od 9. Viac informácií o súťaži a o podujatí nájdete na www.ocezemplin.sk. Partneri. Mediálni partneri. Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítam vás v rybárskej televízii dnes zo štúdia, lebo sa mi zdá praktickejšie ukázať vám niektoré veci tu. V prvom príspevku sa budeme venovať lovu sumcov. Konkrétne vám ukážem nejaké veci, na ktoré sa mnohí pýtate.
Určite už možno v tomto období väčšina z vás je piatok 16. júna a určite sedíte pri vode, snažíte sa privlačovať, snažíte sa loviť na rybku, prípadne sa chystáte na lov sumca, takže vám želám, nech sa vám darí a možno práve to, čo vám sa chystám povedať v tomto príspevku, vám pomôže, aby ste chytili nejakú peknú rybu. Takže vieme o tom, že sumec je zo zákona povolený loviť systémom jedného trojháčiku alebo dvoch jednoháčikov, ak teda neberieme do úvahy špekulácie o štvorháčikoch a podobne. Mám tu prichystanú sumčarskú udicu aj s navijakom, je tu šnúra, takže idem na to. Veľkosť háčika, háčiky poznáme rôznych veľkostí, väčšie, menšie. Ak používate menšie nástrahové ryby, tak logicky menší háčik, ak väčšie, tak ten väčší. Nie je pravda, že sumcovi veľkosť háčika nevadí. Vadí mu to, sumci sa už vycvičili za tie roky, takže čím jemnejšie, tým lepšie. Ja si zoberiem kvôli lepšej imitácii tie väčšie háčiky a tmavé, aby sa nám to aj nelesklo. Takže asi tak, že prvý háčik naviažeme klasickým spôsobom, tak ako hociaký kaprársky. Nemusíme to ani detailne ukazovať, si myslím. Podstatný bude asi ten druhý. Takže je to naviazané. Koniec prestrčíme zozadu cez očko. Dosť podstatná vec, preto lebo vtedy, keď ryba kladie odpor, háčik sa láme, dá sa povedať, pod tým uhlom a ona sa zapichuje hlbšie a hlbšie. Druhý háčik treba umiestniť na ten prvý tak a v závislosti od toho, akú veľkosť nástrahovej ryby máme. Ak máme malú rybu, nemôžeme použiť háky ďaleko od seba, lebo by sa to motalo. Prestrčíte zozadu očkom. Teraz si zvolíte veľkosť nástrahovej ryby. Dajme tomu, máme 20 cm, dáme trošku viac. A ideme presne tak, ako bezuzlové viazanie bojlisového háčiku. Omotáme 5, 6, 7, 8 krát, to isté naspäť. Opäť prevlečieme do zozadu, do očka, utiahneme. Máme montáž hotovú. Ešte raz, spodný háčik, úplne klasický, vrchný háčik, bezuzlovým viazaním, tak ako bojlisový hák. Ak chytíme väčšiu nástrahovú rybu a máme to takto urobené, veľmi rýchlo sa to dá rozobrať, takisto ako sme to zložili. Posunieme si háčik vyššie, opäť urobíme pár rovinov, pár naspäť a znova zozadu do očka vsunieme šnúru. Hotovo. To je prvý spôsob. To je ten najjednoduchší spôsob, ktorý dokáže urobiť aj malé dieťa. A funguje to tak, že každý z týchto hákov musíme do ryby zapichnúť. Záleží od toho, či chytáme v prúde alebo v stojatej vode. To teraz nebudeme rozoberať, lebo je to dosť nadlho. Budeme sa skôr venovať tomu, ako to uviazať. Takže ja si to teraz vrátim na tie menšie ryby, lebo ja tak na také menšie chytávam, aj menšie ryby už chytávam v poslednej dobe. No a chcem vám ukázať niečo, čo vážne funguje a je to dobré. Klasicky sa, ako som povedal, háčiky pichajú do ryb. Jeden do chrbta, druhý do análnej plutvy, alebo jeden do papuly, druhý do chrbta. Kto si ako zvolí, ale tým pádom tie háky sú dosť ubližujú rybe a aj oni sa čiastočne schovávajú, takže je lepšie použiť takúto novinku, to je magot klip, klasický magot klip, čo najväčší, čím väčší, tým lepší. Ak magot klip a naň zavesíme háčik s očkom, ten magot klip teraz prepichnem rybe cez papulu alebo prepichnem cez prsnú plutvu. Ide to veľmi ľahko, lebo je ostrý. Rybe neublížime, dlhšie nám vydrží a keď si to takto zaklapneme naspäť, dajme tomu, že ryba je tam tiež, tak háčik navoľno visí pod rybou. Sumec, ako vieme, nasáva.
Sumec príde, zaútočí tým, že nasaje tú rybu. A ako prvý mu vletí do tlamy hák. Veľmi praktické, pomáha to. Niektorí ľudia aj pri prešívaní rybičiek robia tak, že prešijú to, dajme tomu, že to, a tento háčik visí pod rybou. Áno, dá sa to aj tak, ale veľmi praktické je použiť magot klip, prípadne nejaký iný klip, niečo, čo vám zabezpečí, aby háčik visel na voľno pod rybkou. Pomôže to, určite budete mať viac premenených záberov. Jeden rybárskych tímov. Jedno miesto, jedna voda, jeden víťaz. Tandem Bikes. Už žiadne krmenie, už žiadne dipovanie. Okamžitá účinnosť. Vábi ryby z veľkej diaľky. Viac ako 20 arom. Skúste si takto zhotoviť dvojháčikovú montáž, možno vám pomôže chytiť veľkú rybu, ale k tomu, aby sme chytili veľkú rybu, potrebujeme aj malú rybu. A vieme, že v letných mesiacoch je problém s nástrahovými rybami. Teraz sa zoberieme na ryby s Palom Vašičkom, ktorý na muškárku loví ryby, ktorému môžeme asi iba zavidieť. Nech sa páči. Nielen v živote, ale aj na rybách platí, že dobrí holubi sa vracajú. My sme síce není holubí, Pálko, že? Vítam ťa. Ale ahoj, sme ďakujem. Rybári, ktorí sme znova po roku v rybárskej televízii. Viacerí z vás si určite pamätajú tie krásne zábery slnečnice, ako si chránila svoje hniezdo, že nám prevrátila až kameru. A vtedy sme to s Pálko spolu natáčali. Ozaj, že to... Sice to bol začiatok rybárskej televízie, ale boli to najkrajšie zábery. Spomínaš si na tie časy? Spomínam si na tie časy, bolo to asi hruba takto pred rokom. Vtedy sme mali túto vodu trošku ďalej od brehov. Môže za to tá extrémna situácia na Váhu, ktorá, ako vieme, má za následky tie dažde a topiaci sa sneh. Takže prispôsobili sme sa podmienkam. Za pomocou broďákov som skúšal tak ako každý rok loviť plotice, ktoré slnko vytiahlo na pličiny, a popri tom z nejakých ostriežikov alebo aj nejaké menšie šťučky, samozrejme na muškárku. Práve to som chcel povedať, minulý rok sme chytali na plavačík, teraz chytáme na muškárku, takisto ešte aj chytať budeme. Povedz mi, ako používaš, aké mušky vyrábaš si, kupuješ? Tak snažím sa si mušky z ekonomického hľadiska si vyrobiť, ale samozrejme dajú sa aj zohnať nejaké tie kupované od firmy Mustad napríklad. Mám hotové naviazané mušky, osvedčené vzory, napríklad Alexandra alebo Marcovka, takže alebo potočníky, čo sú veľmi vyhovujúce mušky na slniace sa plotice, ktoré sa samozrejme lovia, ktoré už lovia sam ten najväčší hmyz a dokonca malé rybičky. Ja osobne teda poznám mušku hlavne z toho, že keď deti trénujú rybolovnú techniku a háču do terča, čo sa im teda minulý rok prvýkrát v živote trafili do terča a teda aj a navyše všetky deti, takže to ma strašne potešili. Ale viem teda, že mušky sa používajú suché a mokré. Jaké dneska budeme používať? A dnes budeme používať kvôli tomu, že nám začalo lietať páperie z vrba topolov, takže budeme používať trošku zaťažené mušky s tungstenovými drobnými hlavičkami, aby muška okamžite padla po náhode trošku pod hladinu a plotica si už nájde, prenasleduje ho a fakticky lovím takým štýlom, ako keby som lovil duháky, čiže jemne poťahujem. Ty si známy ako odborník, veľký privlačiar. Teraz sa privlačovať nemôže, takže vlastne teoreticky táto mucha uspokojuje tvoje potreby. Áno, samozrejme, dá sa povedať, že to úplne naplná moje
Išiel by som si zaloviť aj na plaváčik, čo možno sa aj zajtra stane po obede, ale lebo tie kapre, ktoré tu krúžia okolo nás a vidím, že sú v pohybe, že zbierajú alebo sa pripravujú na nerez, neviem, ale sem tam tu niečo chytia kaprári, ale tí chytajú na hlbokej vode, ale tu na vidíme amurov a kaprov, ako krúžia okolo nás a sú dosť aktívni, takže... Presne tak, skúšali sme nafilmovať, že z nás badali, utiekli. No, no. Kapri nám chodia pod nohami, amúri chodia pod nohami, ale kaprári aspoň môžu z teba sledovať, ako zdolávaš ryby a oni chodáci od rána sedia pri tých paliciach, kapor nerese pomaly, a takže není až taký aktívny. A keby si mal poradiť niečo ešte na záver týmto našim divákom, ktorí nás sledujú z tejto muškárskej techniky, prebárs, keby chcel takto chytať začínajúci rybár, asi jakú palicu by si doporučil, hrúbka palice alebo silon hrúbky? Samozrejme, nech si nekupujú hneď také tie značkové prúty, lebo dá sa povedať, že keď sa rybár učí chytať, bolo by dobre, aby mu to niekto ukázal. Aby nerobil zbytočné chyby. Vidím kamarátov, ktorí robia zbytočné chyby. Treba im poradiť. Nemusia si hneď kupovať tú najdrahšiu výstroj značkové. Dá sa kúpiť pohode prúd do 100 euro aj zo šnúrov, aj s navijakom, už celkom dobrých parametrov. Ide fakticky, aby sa naučil. Uvidí, či ho to osloví. Keď nie, nič sa nedeje. Keď áno, nech sa páči, môže prijať nové výzvy a ísť v tom a skúšať už aj lepšiu muškarinu, ako napríklad hore, niekde na strednom Slovensku a na pstruha, alebo tak. Môže proste vykryť tie hluché dny, keď sa nedá privlačovať, a je na tejto filmovačke je vidieť, že tá ryba je veľmi aktívna, že tie muchy príjma, takže dá sa perfektne zachytať. Keď bude povolený lov dravcov, môže sa tu streamovať, čo je tiež veľmi úspešné u nás. A ja na záver, divári, vám len sa niektorí ste možno zbadali, že sa začal usmievať. Spomenul som si na zážitok jedného veľmi známeho muškára, ktorého som teda nemal čest tu stretnúť, ani ty si ho asi nestretol, ani ho v živote nestretnem, lebo už nežije, ktorý spomínal vo svojich zážitkoch s muškárením, ako chytil najväčší úlovok. Všetci vieme, že za muškárom netreba stáť. A on, ak nahadzoval, tak tedy chytil kravu za chvost. Jožko Kroner. Takže príjemné sledovanie ďalej. Teraz sa budeme venovať rubrike Do minúty, kde nám Jaro Heller predstaví ďalšiu zo svojich špecialit, takže si to užite. Takže, vážení priatelia rybári, priatelia z rybárskej televízie, Do minúty a elektronický viazač háčikov a Peťo Černák, háčik veľkosti číslo 8, Viner nastrčíme do elektronického viazača háčikov, zoberieme si silon, dĺžky, návesa, aký potrebujeme. Doma dobre zuby ako Peťo, ten si ho dokáže aj odkusnúť, ale samozrejme môžeme ho nehať aj na cievke. Obtočíme silon, určíme si počet slušiek, 3, 4, 5, 6, 6 otočov, odistíme, zatiahneme a vážení, ako vidíte, za necelých 40 sekúnd máme háčik uviazaný a keďže táto relácia alebo časť relácie sa volá Do minúty, takže 15 sekúnd môžete na nás pozerať. My máme háčik uviazaný, keď si kúpite aj vy elektronický viazač háčikov takto, jak mi budete odpočívať pri vode. Peťo, je tak? Takže jednoduchá vec, takýto elektronický viazač háčikov. Príjemné sledovanie ďalej. Relácia končí, ubehlo to ako voda. Ak máte nejaké otázky, kľudne nám píšte na relacia@sports.sk alebo priamo na Facebook Rybárska televízia, prípadne na YouTube. Budeme sa snažiť vám odpovedať. Teším sa na budúce. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Prvá stavebná sporiteľňa vám radí. Do prvej stavebnej sporiteľne nám prišlo aj niekoľko listov, ktorých nás prosíte o radu. Vyberieme jeden od pani Markovej z Nitry, ktorá píše: S manželom pôjdeme tento rok do dôchodku, radi by sme si ešte vynovili náš dom, potrebujeme prerobiť kúpeľňu, vymeniť kúrenie, opraviť strechu. Nasporené peniaze v PSS nám na to nebudú stačiť. Viete nám s tým pomôcť? S odpoveďou prichádza Andrej Vida z prvej stavebnej sporiteľne. Samozrejme, aj pre Markovcov máme riešenie. Práve naša banka je špecialistom na financovanie bývania a modernizácia je najčastejší účel použitia. Čo teda Markovcom môžete ponúknuť? Napriek ich vyššiemu veku
im vieme poskytnúť na prerábku domu výhodný úver. A vďaka tomu, že si u nás sporia, budú mať aj tie najlepšie úverové podmienky. Môžete byť aj trošku konkrétnejší? Isté. Až do výšky 50 000 eur nemusia úver zabezpečiť nehnuteľnosťou. Bude mať nízku úrokovú sadzbu, čo pre nich znamená nízku mesačnú splátku. Tá môže byť dokonca ešte nižšia, ak využijú unikátne poistenie úveru. Získajú tým aj istotu pre nečakané životné situácie. Najdôležitejšie ale to, že vďaka PSSK budú bývať lepšie a krajšie. Tak dúfam, pani Marková, že sme vám poradili. Ak máte aj vy záujem o podobné informácie, tak kontaktujte ktoréhokoľvek obchodného zástupcu Prvej stavebnej sporiteľne, alebo môžete aj hneď teraz zatelefonovať na 0258 55 58 55, prípadne si kliknúť na www.pss.sk. Predstavte si ničím nerušený spánok. MG Plast. MG Plast. Vyhrajte let balónom od obchodného centra Zemplín. Za 4 nákupy v hodnote 50 eur. Žrebovanie sa uskutoční na podujatí Veterány v nedeľu 2. júla pred obchodným centrom Zemplín. Začíname o 9. Uvidíte stovku historických aut, zaspieva kapela Country Beat, uvidíte tanec na tyči a pre deti máme pripravených množstvo atrakcií. Skákací hrad, autíčka, trampolínu, maľovanie na tvár a mnohé iné. Všetko zadarmo. Tešíme sa na vás pred obchodným centrom Zemplín 2. júla od 9. Viac informácií o súťaži a o podujatí nájdete na www.ocezemplin.sk. Partneri. Mediálni partneri. Dobrý deň, pred nami je posledné vydanie magazínu Košického samosprávneho kraja pred letnou prestávkou. Na júnovom rokovaní zastupiteľstva sa poslanci regionálnej samosprávy zaoberali vyhodnotením zimnej údržby ciest 2. a 3. triedy, činnosťou agentúry na podporu regionálneho rozvoja Košice a informatívnou správou o aktuálnom stave a rozvoji nemocníc v Košickom kraji. Zastupiteľstvo schválilo úpravu rozpočtu Košického samosprávneho kraja na tento rok. Oproti pôvodnému rozpočtu na tento rok sa po druhej úprave zvyšujú bežné výdavky o 2,5%. Je to možné najmä vďaka vyššiemu výberu dane z príjmov fyzických osôb oproti minuloročným odhadom. Kapitálové výdavky sa v porovnaní k pôvodným zvyšujú o viac ako štvrtinu a rozpočet na ne využíva peňažný fond, ktorý regionálna samospráva vytvorila s prebytkov hospodárenia. Vďaka vyšším príjmom poslanci schválili v rozpočte nové výdavky. Najvyšší bude smerovať do komplexnej rekonštrukcie budovy zariadenia sociálnych služieb v Hodkovciach. Ale zlepšenie by mali pocítiť aj stredné školy a ďalšie zariadenia sociálnych služieb, ktorých zriadovateľom je KSK. Časť peňazí smeruje do kultúry a do podpory cestovného ruchu. Regionálna samospráva sa rozhodla zo svojho rozpočtu finančne podporiť aj nové letecké spojenie medzi Košicami a Kolínom. Tu na východnom Slovensku a Košickom kraji a špeciálne v Košiciach dneska je cez 11 000 ľudí zamestnaných v IT.
odboroch a v IT firmách. Podstatná časť z nich je práve nemeckých firiem, ktorí tu majú aj zákazníkov. Čiže táto linka by nemala plniť len turistický účel, ale mala by plniť aj ten podnikateľský obchodný. Nové letecké spojenie finančne podporí aj mesto Košice. V Košiciach a v blízkom okolí pôsobí až 60 nemeckých firiem. Troška ma mrzí, že niektoré tie firmy, ktoré tu na území mesta, ale aj kraja, nemecké firmy, ktoré pôsobia, sa do tohto procesu, aj keď boli vyzvaní, nejako výraznou mierou nezapojili. Verím tomu, že aj oni sa postupne stanú tými, ktorí sa budú starať o to, aby to bola trvalo udržateľná skutočnosť. Hodinu rokovali poslanci o ústnej informácii o rekonštrukcii mosta cez vodnú nádrž Ružín. Práce na 50-ročnom moste, ktorý sa dostal pre plastickú deformáciu napínacích káblov do havarijného stavu, by sa mali začať po 26. júni. Vtedy správa ciest KSK podpíše zmluvu s víťazom verejného obstarávania. Ukončenie obstarávania na 3 mesiace zastavilo predbežné opatrenie Úradu pre verejné obstarávanie, ktorý sa rozhodol z vlastného podnetu preskúmať, či pri verejnom obstarávaní boli splnené zákonné podmienky pre použitie postupu priamého rokovacieho konania. Teda či skutočne išlo o mimoriadnu udalosť, ktorou správa ciest KSK odôvodnila zvolený postup obstarávania. Úrad v prvom rade hodnotil, či bol dôvod na vyhlásenie mimoriadnej situácie a či bol dôvod na zvolenie priamého rokovacieho konania. Na základe dokazovania úrad konštatoval, že tie dôvody boli, že boli relevantné a že sme postupovali správne. Tu len si dovolím upozorniť, že napríklad v prípade Prešova, dopravná situácia v Prešove je dobre známa, tak tam pred rokom úrad skonštatoval, že nie je dôvod na vyhlásenie mimoriadnej situácie a zhotoviteľ Slovenská správa ciest musela použiť potom inú metódu verejného obstarávania. Samosprávny kraj mohol iba vďaka vyhláseniu mimoriadnej situácie spevniť a vyasfaltovať lesnú cestu medzi Opátkou a Zlatníkom. Teraz tu pripravuje rozšírenie odstavných pruhov, aby zvýšil bezpečnosť premávky. Aj na oficiálnej obchádzkovej trase už odovzdal stavenisko na dvoch miestach medzi Obišovcami a Ruskými Pekľanmi, na ktorých treba sanovať zosuvy pôdy. Práce na rekonštrukcii mosta cez Ružín sa konečne začnú. Ešte na jar otvorili obálky s technickým riešením od troch nadnárodných firiem, ktoré správa ciest KSK oslovila v priamom rokovacom konaní. Komisia odborníkov vyhodnotila všetky navrhované technické riešenia rekonštrukcie mosta ako vyhovujúce. Úrad pre verejné obstarávanie potom proces pozastavil a zvolený postup kontroloval. Až po skončení kontroly obstarávania komisia otvorila obálky s cenou. Most nebudú rekonštruovať podľa pôvodnej predstavy, teda tak, že na mostovku, ktorá stratila predpätie, pribudne ďalšia mostovka. Každá oslovená firma mala možnosť predložiť svoje variantné riešenie, ako zrekonštruovať most. To vysvetľuje veľký rozdiel v cene uchádzačov. Zvíťazila firma Štrabak. Podujala sa zrekonštruovať most za cenu, ktorá je až o 45% nižšia ako druhá najnižšia cena v súťaži. My vlastne přidáme nová lana ze spodu, ktorá předepneme. Tá lana budou na mostce ze spodu tlačit a mostek získá sílu, aby unesl svou vlastní váhu i váhu dopravy. A kromě toho provedeme ještě zmonolitnění středového kloubu, tím se zpevní mostovka, provedeme odvodnění, provedeme nové izolace, položíme novou vozovku, budou tam nová svodidla. Ten most bude v podstatě vizuálně vypadat jako nový. Na rokovaní zastupiteľstva poslanci neschválili návrh poslanca Jutku, aby rozpočet rekonštrukcie víťazného uchádzača predložili nezávislým odborníkom univerzít v Žiline alebo v Bratislave, nech ho posúdia z pohľadu dlhodobej udržateľnosti po tejto rekonštrukcii mosta. Akú životnosť by mal mať most po rekonštrukcii podľa vyjadrenia dodávateľa? Záruka na stavební práce, které budeme realizovat v rámci té rekonstrukce, je ve smyslu podmínek smlouvy o dílo 60 měsíců, ale životnost zrekonstruovaného díla bude podstatně delší, zhruba 50 let. Most by teda mal dosáhnout původně plánovanou životnost. Štrabak se zaviazal urobiť rekonstrukciu za 5 mesiacov. Pre trojmesačné pozastavenie verejného obstarávania kvôli kontrole sa však dokončenie stavby posúva na koniec novembra. V tomto měsíci už ty klimatické podmínky nemusí vyhovovat technologickým požadavkům na realizaci některých prací, jako je izolace mostovky, pokládka asfaltu. To znamená, toto je asi jediné, co by mohlo ukončení prací v listopadu zkomplikovat. My přesto budeme věřit, že se nám to podaří a pro rychlou realizaci rekonstrukce jsme skutečně připraveni udělat maximum. Náklady na rekonštrukciu mosta by mali byť uhradené z rozpočtovej rezervy predsedu vlády Slovenskej republiky.
Bežná zaťažiteľnosť mosta bude 12,5 tony, teda zodpovedajúca tomu, že aj cesta do Košíc cez Jahodnú pripúšťa len viac vozidiel s týmto obmedzením. Výnimočná zaťažiteľnosť mosta pre prejazd jediného zvláštneho vozidla, ktoré tu nesmie zastaviť a musí s rýchlosťou menšou ako 5 km za hodinu, bude však až 80 tón. 23. ročník Medzinárodného festivalu lokálnych televízií Zlatý žobrák podporil aj Košický samosprávny kraj. Vďaka tomu sa festival okrem hlavného dejiska, ktorým sú tradične Košice, poprvýkrát rozšíril aj do regiónov, kde prebiehali projekcie filmov i sprievodné podujatia. Od 7. do 10. júna mohli diváci v Košiciach vidieť približne 300 súťažných filmov z 53 krajín sveta. Pravidelnou súčasťou festivalu sú aj stretnutia televíznych tvorcov, ktorých diskutujú o aktuálnych témach. Tento rok rezonovali témy utečencov a migrácie. Bola veľmi silnou témou a myslím si, že ešte pár rokov aj bude. Len tá situácia sa trošičku mení každým rokom. Najprv to bolo také divoké rozdeľovanie kvót a neviem čoho, hej, potom po roku sa to utišilo. Súťažné filmy v Dome techniky boli počas 4 dní dostupné aj širokej verejnosti, podobne aj v kine Úsmev. Vďaka podpore KSK si filmy zo svetovej produkcie tentokrát mohli pozrieť diváci nielen v Košiciach, ale aj v Michalovciach, v Spišskej Novej Vsi a v Rožňave. Premietali tu výber toho najlepšieho, s čím súťažili po minulé roky na festivale Zlatý žobrák mladí autori, produkčné spoločnosti či lokálne televízie. Košický samosprávny kraj tým, že je vlastne partnerom tohto festivalu, tak sa snažil tieto premietania filmov uskutočniť v zariadeniach, v kultúrnych zariadeniach, ktorých je zriaďovateľom. Veríme, že sa verejnosť v Rožňave, v Michalovciach aj v Spišskej Novej Vsi zúčastní týchto premietania, že aj do budúcich rokov to bude veľmi dobrá východzia poloha. V Rožňave v kine Apollo premietalo Gemerské osvetové stredisko pre žiakov a stredoškolákov v hodinovom bloku 5 filmov od zahraničných autorov. Vidieť tu mohli aj krátky film Ryba, s ktorým filmár z Iránu zvíťazil na minuloročnom Zlatom žobrákovi v sekcii Mladý autor. Hovorí o tom, ako si stará pani poradila s rybičkou, keď sa jej pri výmene vody náhle rozbilo akvárium a prestala tiecť voda. Zaujal ma asi ten posledný film kvôli tomu, že ako sa snažila tá stará babka zachrániť tú rybičku. Mne sa páčil ten, kde hlavne ako privolávali tých ľudí, čo nemali tie práce a tak, aby nakrúcali ten film a nejakým spôsobom tiež im ako aj tak pomohli. Zaujal ma ten film o Srbsku, o tej práci, ktorý vlastne tí ľudia, čo stratili prácu, ten bol celkom zaujímavý. Večer sa v Rožňave a v Michalovciach pre širokú verejnosť premietal srbský celovečerný film. V Gemerskom osvetovom stredisku ho uviedli hudobníci zo Srbska, odkiaľ každoročne na festival prichádza so svojou tvorbou veľa súťažiacich filmárov. V Spišskej Novej Vsi po projekcii filmov v kine Mier pokračoval festivalový program workshopom v Spišskom osvetovom stredisku. Témou boli ekonomické aspekty investigatívnej publicistiky v súkromnom regionálnom televíznom vysielaní. V porovnaní s inými krajinami, vyspelými krajinami, je o mnoho menej priestoru v tej mediálnej sfére venovaného lokálnym témam, lokálnym televíziám, lokálnym médiám. Práve 23. ročník Zlatého žobráka začal písať novú kapitolu vzájomnej spolupráce lokálnych médií aj v oblasti investigatívnej žurnalistiky. Zahraničným hosťom bol jeden z víťazov minuloročného festivalu Zlatého žobráka z Iránu. Váš festival som objavil na jednej internetovej platforme a rozhodol som sa ho zúčastniť. A keďže predpokladám, že iránska kinematografia nie je na Slovensku známa, hoci máme aj držiteľov Oscarov, bola pre mňa príležitosť predstaviť iránsku nezávislú filmovú tvorbu a oboznámiť sa s tvorbou európskych autorov. Na slávnostnom galavečere v Dome umenia odovzdali ceny festivalu. Cenu Košického samosprávneho kraja Zlatý žobrák v sekcii Mladý autor získal film Rebi Četvi režiséra Mohameda Kamela z Egypta. Tento film je veľmi emotívne krásne urobený a musíme ho vidieť. Košičania mali vždy to šťastie,
že ocenené filmy z tohto festivalu videli ako jediný na Slovensku. Cenu za najlepší slovenský film získala snímka Príbeh vinom písaný o deportácii Židov počas druhej svetovej vojny. Ferdinand Fustman bol v tých časoch najväčším výrobcom vína v Československu. Keďže bol židovského pôvodu, prišiel holokaust a bohužiaľ tohto veľkého vinára európskych rozmerov, môžeme dnes povedať, tohto vinára exportovali do Osvienčimu a tam jeho životný príbeh končí. Ed Baumeister je už roky súčasťou Zlatého žobráka. Všetky víťazné filmy mali jedno spoločné, excelentné technické prevedenie. Diváci mohli vidieť úžasnú kameru, kvalitný zvuk i strih. Tvorcovia navyše doviedli do dokonalosti spôsob, akým vyrozprávať jednotlivé príbehy. Začiatkom júna sa na gymnáziu na Alejovej ulici v Košiciach uskutočnil ďalší ročník súťaže Robotický battle. Zapojilo sa do nej 66 družstiev z celého Slovenska, ktoré predviedli 80 rôznych modelov. V súťaži excelovali žiaci z Prešova, Michaloviec a Košíc. Robotickú súťaž zorganizoval už po 8-krát 12-členný tím nadšencov robotiky, programovania a zábavy z gymnázia na Alejovej ulici v Košiciach. Súčasní žiaci, ale hlavne absolventi gymnázia. Chceli sme vlastne deti nalákať akože na to, aby sa zaoberali robotikou, lebo podľa nás to je akože veľmi potenciálny obor. A zároveň my sme chodili na nejaké súťaže, keď sme boli mladí a mali sme nejaké nápady, ako ich zlepšiť, tak sme sa to snažili prenášať do tej našej. V zaplnenej telocvični na gymnáziu Alejová sa súťažilo v štyroch kategóriách. V každej museli žiaci svoj model navrhnúť, skonštruovať i naprogramovať. Pripravený model obhajovali pred členmi odbornej poroty. Do Košíc prišiel aj Samuel Titko z Vranova nad Topľou. Táto robotická protéza sa dá dať nasadiť na ľudskú ruku, čiže tým pádom človek môže priamo ovládať, nie nepriamo. S týmto vlastným modelom robotickou rukou vyhralo družstvo zo Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej v Prešove. V kategórii Robotická výzva zvíťazili študenti gymnázia Pavla Horova v Michalovciach. V pretekoch robotických aut boli udelené v jednotlivých podkategóriách 4 prvé miesta. Jedno z nich si odniesli študenti Strednej odbornej školy Ostrovského v Košiciach, dva získali týmy z nadácie Talentum Casoviensis z Košíc a prvý skončili aj študenti gymnázia Martina Hatalu v Trstenej. Ani tento rok v Košiciach nechýbal festival Dní bábkového divadla a hier pre rodinu Virvar. Počas 4 dní konania festivalu mohli diváci vidieť množstvo bábkových predstavení, ale aj bohatý sprievodný program. Virvar odštartoval tradičným veselým pochodom masiek na hlavnej ulici. Samozrejme, robíme to predovšetkým my a ďalší dobrovoľníci, naši herci, ale samozrejme, keď sú tu už herci z iných divadiel, tak ich poprosíme, aby nám pomohli tento sprievod rozšíriť. Zvlášť je to dobre, keď sú herci okostýmovaní na chodúloch, aby to bolo vizuálne atraktívne. Veselý sprievod masiek mohli diváci poprvýkrát vidieť nielen na začiatku, ale aj na konci festivalu. Jeho hlavnou časťou boli samozrejme divadelné predstavenia. Tento rok sa na Virváre predstavili súbory zo 7 krajín. Okrem slovenských divadiel to boli divadlá z Českej republiky, Poľska, Maďarska, dve ukrajinské divadlá a mali sme tu divadlo z Rakúska a zo Slovinska. Poprvýkrát sme mali tu vlastne súbory z Rakúska a Slovinska. Virvár má 3 rozmery. Prvým je samozrejme umelecký zážitok z predstavení, druhým bohatý sprievodný program, vďaka ktorému môžu najmä deti vyskúšať množstvo nových vecí. No a tretí je sociálny rozmer. Sme naviazali v podstate na podujatie, ktoré je etablované už niekoľko rokov, Most úsmevo, ktorý organizuje tiež Košický samosprávny kraj. Naviazali sme na to podujatie a nazvali sme ho my v rámci Virvaru Most virvarovských úsmevov, to znamená, že 3 najlepšie subjekty z prehliadky Mostu úsmevov sa odprezentujú na našom festivale, to znamená, že sú súčasťou ako keby profesionálneho divadelného diania. Sledovali ste posledné vydanie magazínu Košického samosprávneho kraja pred dvojmesačnou letnou prestávkou. Stretneme sa opäť po lete. Dovtedy dovidenia.
festivalová atmosféra a športové výkony. Zažite horskú atmosféru najslávnejších cyklistických pretekov. Zájazdy na Tour de France nájdete na tdf2017.eu. Zážitky z etáp vám prináša cestovná kancelária France Relax. Ti ponúka všetko, čo potrebuješ. Zdokonalili sme digitálnu televíziu a ešte viac ju prispôsobili tvojim potrebám. Teraz sleduješ aj na notebooku, na tablete alebo v mobile. Tradične široká ponuka TV staníc aj v HD, kedykoľvek a kdekoľvek. Naviac, programy si môžeš nahrávať alebo spätne pozerať v 7-dňovom archíve. Toto je digitálna televízia od UPC. Tvoj internet, tvoja televízia. Od UPC. Pán Huba, viacej ako 5-10 ročí hráte predovšetkým divadlo. Ale vaša filmotéka sa odvíjala takým pozvolným tempom a malými rolami. Až prišli 80. roky a vtedy vás objavili českí filmári, odtedy nakrúcate najmä v Čechách. Čím to asi je, že tí slovenskí sa nejako o vás neuchádzajú? No, ja neviem. Myslím, že je to skôr otázka na tých tvorcov, ale ja môžem povedať, že mi to takto celkom vyhovuje. Ja si nemyslím, že je to nejaká krivda osudu. Zaplať pán Boh tých príležitostí u českých kolegov a ich, by som povedal, úroveň tých príležitostí a problematika tých príležitostí ma teší a môžem povedať, že som s daným stavom spokojný. S vašou charizmatickou a aristokratickou postavou ste často hrali lekárov, intelektuálov. Tie zemité postavy sa vám tak nejako vyhýbali. Áno, ale ja si zase nemyslím, že človek, ak má byť zemitý, tak musí byť pri zemi. Ja poznám veľa veľmi šlachovitých, zemitých ľudí. Môj starý otec bol jeden z nich. Bol to veľký gazda a veľký aj milovník prírody a hospodárstva, poľnohospodárstva ako takého a bol ešte šlachovitejší ako ja. Nemám pocit, že by som sa ja nejako vyhýbal tejto problematike alebo tomuto charakteru postav. Skôr mám pocit, že ma tak zaradili. Ja som veľký, ako by som povedal, ctiteľ fyzickej práce a veľmi rád kosí. Myslím, že som jeden z mála ľudí, čo ešte kosou kosí a kosou kosiť vie. Som dosť intenzívny záhradkár. Pri tom všetkom chápem a mám to šťastie chápať prírodu nielen ako našu živiteľku, ale aj ako živiteľku krásou. Ja popri tej práci v prírode mám aj rád pobyt v prírode.
Takže ak sa mi neušlo tých zemitých, tak možno preto, že mám 187 cm. Za postavu čašníka z Křivánka vo filme Jiřího Mencla obsluhoval sem anglického krála, ste získali českého leva, ale hrali ste aj v niekoľkých filmoch Jana Hřebejka, Horem pádem, Musíme si pomáhať a Kawasakiho rúže, kde ste hrali veľmi zvláštnu postavu, mimochodom lekára, psychológa, dizidenta, ale aj človeka podozrivého zo spolupráce s ŠTB. Nechávajú tie niektoré filmové postavy predsa aspoň isté znamienko poznania vo vás? No určite, oni musia znamienko alebo dosť veľké znameno, semienko poznania vo vás už musíte ho objaviť, to semenko poznania ešte predtým, než začnete točiť, pretože ten druh postav, ako ste spomenuli Kawasakiho rúže, by bez určitého pochopenia, bez určitej empatie, možno bez určitejho dotyku s osobnou skúsenosťou alebo s ľuďmi, ktorí prešli podobnou skúsenosťou, by to sa hralo ťažko a hralo by sa trošku na tenkom ľade. Ja si myslím, že osobná skúsenosť je pre to, aby divák tej postave uveril, dosť základný predpoklad. Či to vo vás zanechá poučenie? Pravda, že zanechá. Vy po určitú hranicu, povedzme, tú informáciu si nazbierate predtým, než to začne točiť, potom to viac menej absolvujete, že si to prežijete. A akokoľvek ste si to predtým premysleli, tak predsa len v tom prežitku tam sa zase dotknete určitých vrstiev, na ktoré sa len úvahou prísť nedá, tie, ktoré si ozaj treba asi zabsolvovať a prežiť. A áno, dá sa povedať, že tento druh, ako by som povedal, vašej profesie na vás určité stopy a nebojím sa povedať určité prehlbenie chápania druhých ľudí zanecháva. A pokiaľ ide o Kawasakiho rúžu, no tak áno, ten chlapec bol dizidentom, ale vieme, že predtým mal dosť temnú minulosť a bol dosť, dá sa povedať, zapletený so štátnou bezpečnosťou. Poznám veľa takých ľudí okolo seba, ktorí v podstate prešli rôznymi štádiami, či už poznania, alebo rôznymi štádiami šikovnosti, alebo podobnými štádiami prevrátania kabátov, ale aj určití, ktorí sa v určitých nešťastných súvislostiach osudu ocitli v podobných situáciách a myslím si, že treba tie prípady chápať a vnímať individuálne, pretože čo človek, to separátny osud a možno to, čo ste sa spýtali, že či to človeka prehlbí alebo poučí. No poučí vás v tom, že pomerne opatrnejšie vynášate súdy a rozsudky. Ste aj prvého prezidenta, významná postava Tomáša Garrigua Masaryka, ale zahrali ste si aj svätého Martina v Anjel páne dvojke a naposledy vás diváci videli vo filme Lída Bárová, myslím, že máte za sebou ďalšiu komédiu Kluci z hor, ktorá ešte nie je v kinách, ale v posledných rokoch ste hrali aj v krátkometrážnych študentských filmoch. To ako pedagog? Nie, ako kolega. Ja som hral aj pre chlapcov z FAMU dosť masívnu rolu, dá sa povedať, keď sa dá a myslím hlavne časové, tak rád pomôžem aj tu na študentmi, pokiaľ usúdia, že im pomôcť môžem. Nevyhýbam sa, ja si myslím, že to dosť dôležité, že to vlastne viac menej taká etická povinnosť profesionálnych hercov, pokiaľ je to len trochu možné, ľuďom, ktorí sa pokúšajú o profesiu filmového, či už režiséra, strihu, no akúkoľvek z týchto profesí, takže pomôcť a dá sa povedať vstúpiť do toho s plnou vážnosťou. Nedá sa to spraviť, alebo nebolo by správne to spraviť. No tak teraz študentom tu na chvíľu pomôžem. To by, myslím, tým študentom až tak nepomohlo. Keď už sa rozhodnete, tak do toho musíte vstúpiť s totálnou profesionálnou vážnosťou, pretože pre nich je to tiež určitý zdroj poučenia. Keď vidia, že je normálne lajdačiť, no tak je to nebezpečná informácia. Keď vidia, že lajdačiť netreba a že treba
treba byť prísny k sebe a k okoliu, tak je to zase, myslím si, tiež cennejšia informácia. Takže tieto aspekty človek, súd s pedagógom, aj keď na inej fakulte, musíte zvažovať a opakujem, že vstupujem do toho, keď sa dá s totálnou profesionálnou vážnosťou. Šťastiu patrí aj nevyhnutnosť mať dobrý spánok. Teda chcem tým povedať, že môžem zaspať s čistým svedomím. Aby sa nám všetkým stále vo väčšia väčšej mier darilo, nech pomáhajú spomienky a pripomienky týchto mien, ktorých dnes som mal to šťastie sa to súčasťou. Pekne vám všetkým ďakujem. Máte za sebou množstvo televíznych inscenácií, ale jedno je isté. Nehrali ste, nehráte a zrejme ani nebudete hrať v televíznych seriáloch, ktoré sú teraz také módne. Nie, tak to nebudem hrať. Ani hral som ešte len, kým som nevedel, aké nebezpečenstvo seriály poskytujú, predstavujú. To bolo ešte v začiatkoch nejakých 70. rokoch a ja osobne mám mimoriadne striktný názor na všetky tie krimi, od blondínok, cez krásavice, cez čaptavé, cez intelektuálne, cez spolobláznivé inšpektorky a inšpektorov. Nechcem pri tejto príležitosti na túto tému extra rozvádzať, ale musím len zdvihnúť, sme tu z príležitosti toho, že tu spomenieme zo pár ľudí, ktorí sa kumštu a filmu venovali. No, myslím, že mnohí by so mnou súhlasili, keď si predstavíme, čomu všetkému oni venovali najlepšie roky a intenzitu a energiu svojho života, tak neviem, či by považovali za veľké šťastie osudu, keby všetku tú energiu, vďaka ktorej aj tu nám majú tabuľku pred DPOH, keby ju museli venovať tomu, čomu sa to dnes venovať zvykne. Ale tu by som si dovolil takú jednu možno nebezpečnú úvahu. Nepovažujem hercov za hlavnú príčinu tohto javu. Sú ľudia, ktorí hrajú a sú ľudia, ktorí majú premýšľať o tom, čo herci majú hrať a čo, akým smerom nasmerovať uvažovanie verejnosti. A sú ľudia, ktorí sú za verejnú mienku zodpovední. Tam si myslím, je najväčší zdroj chyby, že krmia tú verejnú mienku tým podpriemerom myšlienkovým, akým ho krmia. No a ako ste správne povedala, na tomto zaplať pán Boh, osud mi doprial, že nemusím byť zúčastnený. Máte na svojom konte množstvo ocenení, Kryštálové krídlo, Hercovú misiu, Českého leva. No a teraz ste sa ocitli na chodníku, pán Huba. No konečne môžu po mne šlapať. Ale ocitli ste sa vo veľmi dobrej spoločnosti. Áno, ja som to myslel, prepáčte, hlúpo, ironicky. Samozrejme, že je to radosť, je to česť, každé vyznamenanie, nech sa človek akokoľvek blazeovane tvári, že sláva polená tráva, aj keď si to uvedomím, že je to pravda, áno, je sláva polená tráva, ale na druhej strane to, že si niekto všimne vaše úsilie, že si možno cez toto všimne aj to, o čo sa vysnažíte do nejakého toho hard disku spoločenského uvažovania podsunúť, tak ja si myslím, že treba byť vďačný za tento jav, za tento stav, za túto udalosť a znova opakujem, že hlavný význam takýchto ocenení, takýchto podujatí vidím v tom, že si cez toto, cez tých ľudí pripomenieme aj hodnoty, ktoré reprezentovali, ktoré obhajovali, ktoré považovali za dominantné a je, myslím, veľmi dobre v tejto dobe na tieto hodnoty znova upozorniť.
Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.aromaterapie.sk Dobrý deň, vítajte pri relácii Zdravo. Aj dnes sa pozrieme na otázky zdravia z trochu iného uhla. Dáme slovo zaujímavým odborníkom a prinesieme vám dobré rady. Dozviete sa, ako nám môže tvárová gymnastika vrátiť krásne črty tváre. Budeme hovoriť o nepríjemnom kožnom probléme, o moluskách. A predstavíme vám projekt Eko Mama. Nedávno sme boli s kamerou na podujatí Eko Mama Trhy. Nie len mamičky, ale i my všetci sme sa tam mohli poučiť o tom, ako zdravšie variť, vychovávať deti a starať sa o zdravie členov svojej rodiny. Mamičky sú gro v rodine, čiže by sme mali prihľadať hlavne na mamičky to, aby sme im umožnili menej pracovať, aby mali menej starostí, čiže my sa snažíme tie zdroje vyhľadávať za nich a zamerané na zdravý životný štýl, chránenie životného prostredia, ako sa majú mamičky starať o tie dieťatka, podporiť ich napríklad v dojčení, lebo to je vlastne prirodzená schopnosť mamičiek, častokrát sa táto vec zabúda, čiže snažíme sa poskytovať im podporu v tom, aby vlastne sa starali prirodzeným spôsobom o seba, o rodinu, o svoje detičky. Čo všetko sa tu mohli dozvedieť? No dnes to tu bolo fakt pestré. Okrem obrovského sprievodného programu, kde mohli mamičky vyskúšať tvárovú jogu, mohli si ochutnať zdravé potraviny, mohli sa naučiť, ako si vyrobiť sami doma pre svoje detičky zdravú stravu. Mohli tu si kúpiť krásne oblečenie, ručne robené z ekologických materiálov, poradiť sa ohľadom kontaktného rodičovstva. Čiže všetko to, aby tie mamičky zvládali chod doma bez problémov a samozrejme s prihľadaním na svoje zdravie a zdravie okolia, v ktorom žijeme. Bola im tu ponúknutá aj nejaká starostlivosť o telo? Áno, určite. Toto nesmie chýbať na každom jednom evente, hlavne pre starostlivosť o detičky, o mamičky. Bola tu možnosť vyskúšať si aromaterapiu, ovoňať, získať nové poznatky o tom, ako môžu aromaterapiu vyskúšať. Bola tu prezentovaná značka, ktorá je výborná v tom, že má dokonca aj nejaké neutrálne bázy, do ktorých si môžu tie aromaterapeutické prípravky sami doma mamičky namiešať a využívať. S vekom sa menia naše črty tváre a mladistvú krásu vystrieda tá zrelšia. No nemusí to vždy znamenať vrásky, dvojitú bradu alebo prepadnuté líčka. Veľmi dobre si s týmito prejavmi starnutia vie poradiť tvárová gymnastika. Svaly na tvári sa dajú totiž rovnako tvárovať ako tie na tele. Efekt je pozoruhodný. Veľa lektoriek tvárového cvičenia je v Japonsku, v Spojených štátoch, v Austrálii, takže možno, že to vznikalo tak postupne, možno aj naraz na všetkých kontinentoch, lebo ono je to krásna logická vec, pretože máme svaly na tvári. Toto tvárové cvičenie moje vzniklo v Spojených štátoch amerických zhruba pred 20 rokmi. Vymyslela si to jedna profesorka na vysokej škole, ktorá v 53, keď mala 53 rokov, začala riešiť starnutie, začala skúšať rôzne programy a nič jej celkom nesedelo na 100%, tak si vymyslela svoj vlastný. Na základe čoho vlastne funguje toto cvičenie? Ako sa dá s tvárou cvičiť? Funguje asi tak, ako keď chcete ísť, keď chcete nabrať napríklad na zadok, idete do fitness centra a začnete robiť drepy. A tu to funguje takisto, pretože pod pokožkou máme svaly a tým, že keď stárneme, strácame tuk. A my tie svaly vycvičíme tak, aby sa nám znova ako keby naducali, je český výraz, neviem ako to v slovenčine použiť, ale tým pádom vlastne my ako keby sme nahradili ten tuk,
produkt tými svalmi. A tie svaly postupne ako rastú, nám vytlačajú vrásky von na pokožke a vrásky postupne zmiznú. Pretože tá vráska, ona sa vám ako keby zažrala do toho svalu alebo tak. Áno, čiže pokožka v podstate ona urobí, vráska urobí ako keby nejakú priehlbinu, priepasť, ktorá sa dotýka až svalu. A my v podstate ten sval, keď on začne rásť, tak ten sval ako keby vytláčal tú vrásku dohora a ona sa potom časom vyrovná. Čiže to tvarové cvičenie nie je len preventívne, ale aj korektívne a to je super. Zdravšie to určite, jednak nepicháme do tela zvláštne látky, o ktorých v podstate ešte neviem, ako fungujú celkom presne. A viete, čo je na tom aj zdravé? Je na tom super, že žena stratí strach zo starnutia vďaka tomuto. Vy sa naučíte cvičiť a vidíte, ako tie vrásky postupne miznú. A vy sa začnete tešiť na pohľad do zrkadla ranný, hej, že to není také to, že pre pána. Stratia sa kruhy pod očami, váčky pod očami. A žena si povie, že fajn, túto veľmi dôležitú časť svojho života alebo takého tej mozaiky, to ženské sebavedomie mám vyriešenú, pretože vy môžete cvičiť kľudne do konca života a nepoškodí vám to svaly, nepoškodí vám to tvár, vaše črty sú stále rovnaké, akurát máte krásne líčka, ste bez vrások, samozrejme nevyzeráte na 25, ale ste krásna aj v 60-ke, v 70-ke, nemáte dvojitú bradu, máte pekný krk. Toto tvarové cvičenie pasuje ako na mužov, tak aj na ženy. Myslím si, že ide o to, ako človek využíva svoju mimiku. Všimnite si, že napríklad som si všimla, že herci, keď hrajú, a hlavne herci, ktorí robia divadlo pre deti, tak oni moc tých vrások nemajú, podľa môjho názoru, lebo rôzne hýbu tvárov. A ľudia, ktorí práve že moc nehýbu tvárov, tak môžu mať tých vrások viacej, pretože práve neposilujú tie svaly a im to padá. Ktoré sú také najproblémavejšie partie na tvári, ktoré pomáha riešiť toto tvárové cvičenie? A toto tvárové cvičenie sa zaoberá kompletne celou tvárou a krkom. Na tvári a krku máme dokopy 57 svalov, oni sú rôzne poprepájané, je to celkom zložité všetko dôležitosť tohto cvičenia alebo dobré tvárové cvičenie sa musí zabrať všetkými svalmi, pretože ako náhle budete cvičiť len problémové miesta, tak to nebude vyzerať dobre a v podstate vy chcete, aby aj tá tvár bola vyvážená. Takže to je veľmi dôležité, cvičiť všetky cviky naraz. Ďalej veľmi dôležité podľa môjho názoru je sústrediť sa na to cvičenie. Čiže nemyslím si, že je dobre cvičiť počas dňa za počítačom alebo pri šoferovaní auta. Pretože opäť, my myslíme na to, my keď na ten sval myslíme, my zapájame nervové impulzy, ktoré idú do toho svalu a tým ho lepšie precvičíme. Keď myslíme na kopec iných vecí okolo toho, tak zase zapájame svaly, ktoré už v podstate zapájame aj pri bežnej mimike, ale my potrebujeme zapojiť aj svaly, ktoré sú bežne sa nezapájajú do našej mimiky, aby tá tvár bola pekne rovnomerná, aby štruktúra svalov bola rovnomerná na tvári aj krku. My prepájame dotyky s cvikmi. Tým, že tieto svaly na tvári sú menšie, oni sa rýchlejšie vycvičia. Čiže nám stačí 15 minút cvičenia, 3-4 krát do týždňa. A vlastne my vďaka tomuto si zachovávame pekné črty aj v starobe. Molusky sú nepríjemné, nepekné a svrbivé vyrážky, s ktorými sa často trápime celé roky. Farmaceuti si s nimi nevedia poradiť a dermatológovia ich odstraňujú často bolestivými zásahmi, po ktorých sa problém niekedy ešte rozšíri. Molusky sú vírusového pôvodu a veľmi dobre na ne zaberajú éterické oleje. Moluska je typ bradavice, bych řekl, že jo, virového původu, která se objevuje a ona, ten výskyt samotný je velice rozdílný, protože máte lidi, u koho se objeví pár molusek rozsetých po těle a tam je to celkem jednoduchá záležitost, ale obráceně máte tady třeba děti, které mají doslova výsev malých molusek po celém těle. To je otázka, co se s tím nechá dělat. První věc, viry na nás
zaúčočí, když je oslabená imunita. Takže primárně bych doporučoval věnovat pozornost imunitě a posílit imunitu. K tomu tady slouží třeba eleuterokok, aloe vera, může to být echinacea. Těch možností, jak zvyšovat imunitu, je obrovské množství. No a co se týče těch samotných molusek, tam mohou přijít ke slovu antivirální éterické oleje, by to je značně problematický, protože měly by to být jemné oleje, které mají antivirální účinky, ale neměly by dráždit pokožku, že jo. A je tady třeba preparát, který používá antivirálních účinků česnekového oleje, a je nutno podotknout, když jsem ho dělal pro svého syna, když jsem mu udělal jedna jediná moluska, jak jsem hlásil, pan, já nevěděl, co to je, tak jsem s ním musel doktorovi, jen se ptal, kolik jich má, říkám jeden kus, no a nakonec v podstatě jsem pro něj namíchal česnekový balzám, moluska zmizela, když zapráská a bičem, za 3 dny nebyla nic, no a dostáváme se k tomu. Zase nikdy nic nefunguje na 100%, takže účinnost je zhruba 80% a tam, kde jsou jednotlivý molusky nebo jejich relativně malé výsky, tak se moluska potře tím preparátem, přelepí se na plasti, aby to nešlo do šatstva a tak dále, a s moluskama to zatočí. Bohužel, jak už jsem řekl, velice nepříjemná česneková vůně, takže mnoho lidí je ochotno nechat ty molusky a odmítnout tento preparát, takže jsem se snažil o vznik dalšího preparátu, a to je směs éterických olejů, kde doporučuji tu každou molusku tady s tím potřít velice opatrně, aby nedošlo potřísnění okolní kůže, protože ty éterické oleje de facto odtučňují tu pokožku, vysouší tu pokožku v tomto smyslu. No a když to děcko to má na celé těle, když to hodně přeženu, tak by bylo asi ideální ho dát do vany a namočit ve vaně, což je blbost na entou. V podstatě to prostě nejde, tam je problém s tím odstraňováním, vycházím z jedné věci, nějaké škrábání, odstraňování, vymrazování a tak dále, to nic neřeší, protože v podstatě tam je potřeba deaktivovat ten virus v tom organismu, a ve chvíli, kdy to seškrábneme, jak se nedím, že to potom objeví někde jinde. Milí diváci, verím, že vás témy relácie Zdravo zaujali a že si nenecháte už ani jej nasledujúce vydanie. Opäť vám poradíme, ako žiť zdravšie a v súlade s prírodou. Dovidenia. Túto reláciu vám priniesla Aromaterapie Karel Hádek. www.aromaterapie.sk